Čaute, vás vítam u prvého vlogu. Práve som vstával, je 7:02. Takže za 2 hodiny do školy, alebo nám odpali 2 hodiny, takže pecka. No. Prvé hodiny sme mali 2 matiky, takže nemáme to, takže super. No. Je 6:02, mám sa veľmi fajnovo. Práve som teraz vstával pred 2 minútami. Ukážem vám niečo. Možno ste ho videli, to malé, biele. To môj zajac. A ja si idem asi zapnúť telku. Takže počkajte, ja vás tu odnesem. Kde je boha? Takže zapnúť si telku, no ja keď nájdem tie ovládače, tak ja som macher. No je macher hľadá, on nie. No takže čo dneska? Dneska. Dneska asi keď prídem zo školy, tak budem natáčať nejakú hru, ale neviem akú. Chcel som natáčať Minecraft, nejakú parkour mapu, lebo som na stránke kúkal fakt hardcore mapy, parkourové, ale to no. GTAčko som chcel natáčať nejaký mod. Akože mod, že tam sú normálne misie a tak. No, mám to 2 giga. Half-Life 2 tu mám ešte, ja neviem čo tu mám. Farming Simulator mám, no. League of Legends, ale to neviem, či by som natočil. Counter-Strike mám. No. Takže tak, takže velice fajnové. No, je 7:05 už. Natáčam 2 minútky, asi to hodím na YouTubeko už teraz aj. Takže ja to nechám asi na také 3 minúty budem natáčať, takže dneska budem niečo po obede natáčať, ale neviem čo. Tak. Máme fajnovú mikinu, kúkaj. A takto sa dáš? Potom sa dáš takto? Fajnové, co? No takže už natáčam 3 minútky, nechám to teda tak na 4. Takže vidím môjho čokla. Čokl, kde si? To je čokl. Pane čokle, jak sa máte, pane čokle? Pán čokl sa má velice fajnovo. Zajac tam nejak leží fajnovo. No. Takže 2 hodiny budem čumať na telku a to bude celé moje ráno. A potom iba 3 hodiny budem v škole. Ne, 4. Áno, 4. No, čo už. Došiel mi nový bicykel, keď ho chcete vidieť, tak počkať, ja vám ho takto krátko ukážem, keď ho budete vidieť. Takže takto má koleso. Takto má toto akože rámy a takto vypadá no proste. Tam mám piechovka. No ich uvidíte, sú všetky na zemi. Dorci, predsa mi to. No ja už, že sa mi to vyplo. No, takže ja sa už s vami rozlučím. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento vlog a uvidíme sa u nejakého let's playku po obede. Takže čus. Čus som